Takže, čauko. Kakauko, vítajte pri dnešnom videu. Zase je tu vaša LPS Jenny. A tentokrát by som vám chcela ukázať mojich upravených LPS. No, dá sa povedať upravených. Takže ako prvý LPS, ktorého som odlakovala, vlastne obidvoch som odlakovala, je táto SHC. Tak, ona mala nalakované obidve uši plus labky. Ale ako môžete vidieť, tak jej tu zostal taký fľak žltý, ale tak mne to moc nevedí, páči sa mi viac a môžeme ísť na ďalšieho LPS. A vítajte na kanálu Sapčáci. Sorry, ja som to zabudla povedať. Ako ďalší LPS je táto slnka a asi neviete, čo som s ňou spravila. Tak ja som jej trochu odlakovala tie uši, lebo celé ich vlastne mala rúžové. A môžete vidieť, že ešte sú tam nejaké tie. Tak. A takisto mala aj chvost rúžový. Ešte trochu má. Aj tie kopytke, ale mne to nevadí. Mne hlavne záležilo na tomto. Tak to bolo celé video, len som vám chcela ukázať tieto upravené LPS a pýtate sa, prečo je to na kanále Sapčáci. Tak je to preto, lebo proste budem točiť aj viac na kanál Sapčáci. Nie len na LPS Jenny. A už dosť kecania a ahoj!